Keby máš mať osobného asistenta, čo by si mu dal robiť? Domáce práce, manažovať schôdzky, seba, nákupy. Skoro všetko z toho patrí do bežných požiadaviek na osobného asistenta. No, sú aj nebežné. Napríklad sa hovorí, že jeden z asistentov spevačky Pink jej pred vystúpením štípe bradavky. To ju vraj dokáže pred koncertom viac nabudiť. Akože čo ja viem, ak je to dobre platené, tak fajn, a keď nie, tak aj tak fajn. Poďme to skúsiť. To je aké krásne, že si môžeme takto navzájom na diaľku vošahávať bradavky. Ale u mňa žiaden efekt. Lady Gaga má rada, keď jej niekto pred spaním vyhreje posteľ vlastným telom. Jennifer O'Neill, bývalá asistentka Lady Gagy, sa dokonca so spevačkou súdila. Pred súdom okrem iného hovorila aj to, že Lady Gaga ju nutila sprchovať sa s ňou. Čo úplne chápem, ja tiež neznášam, keď ma niekto nutí sprchovať sa. Toto je môj zoznam najnenávidenejších ľudí počas roka. Toto je ten istý rebríček len počas Vianoc. All I want for Christmas is fucking money. Mariah Carey má asistentku, ktorá len všade nosí občerstvenie a hlavne vraj slámku, aby si Mariša nerozmazala rúž pri pití. Pizda rozmaznaná. Spevačke Cher zas musí vždy asistentka vybaviť osobitnú izbu pre jej parochne. Nevieš, kto je Cher? Už vieš. Asi najznámejší prípad osobného asistenta je práve ten Snoop Doggov. Ten si platí profesionálnu asistentku na balenie marihuanových cigariet. Minulý rok sa v jednom rozhovore vyjadrila, že už pre Snoop Dogga zabalila viac ako 450 000 kusov za ten čas, ako u neho pracuje. Denne vraj vyfajčí v priemere 80 marihuanových cigariet. Amatér. Do komentáru mi napíšte, čo by ste si nechali vy robiť od osobného asistenta alebo asistentky a snažte sa byť slušný. Pam, pam.